Vždy, keď príde reč na peniaze, aké sú suroviny drahé, koľko by som si za tú tortu mala pýtať, koľko času som nad ňou strávila. A ty máš niekedy pocit, že zákazník to nevie oceniť, alebo že sa musíš obhajovať. Realita? Áno, väčšiny remesiel, a to aj cukrárstva. Ísť pod cenu sa krátkodobo robiť dá. Skôr či neskôr však zistíš, že na svojom výrobku musíš aj niečo zarobiť. Chce z niečoho žiť však? Poďme sa pozrieť na to, čo všetko musíš pred konečnou cenou vedieť. Musíš poznať svoje vstupné náklady a náklady, ktoré sa menia s veľkosťami alebo s počtami porcií. Potrebuješ bez problémov prepočítavať rôzne veľkosti, formy, objemy, výšky či počet porcií. A to najlepšie automaticky a bez koeficientov. Započítať si musíš obalové materiály, podložky, energie a samozrejme všetko, čo vstupuje do výrobného procesu. Musíš vedieť, koľko času stráviš priemerne pri jednom výrobku. Počítať tam samozrejme môžeš prípravu, výrobu, finálne vyhotovenie, ale aj komunikáciu so zákazníkom. No a na záver to najdôležitejšie. Cena práce. Tu si určuješ ty. No a ako z toho von? No so systémom, ktorý to celé spraví za teba a ktorý rovno pripraví cenovú ponuku na odoslanie zákazníkovi. Otvor si receptovú kalkulačku od Suzis na kalkulačka.suzis.sk.